Predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko, ktorého v poslednej dobe poriadne trápi ochorenie COVID, posiela otvorený list do Ruskej federácie adresovaný Sergejovi Lavrovovi. Spomína v ňom aj prezidenta Vladimira Putina. Na svoj Facebook napísal: Vážený minister zahraničných vecí Sergej Lavrov, drahý môj priateľ, rozhodol som sa vám adresovať po potupe slovenského národa tento otvorený list. Zavesil som ho verejne na sociálne siete. Zme Slovania Už veľakrát v histórii sme ukázali svetu svoju silu, no žiaľ je medzi nami veľa zradcov. Ťažko sa mi hľadajú a píšu tie správne slová, no nedá mi, aby som nevyjadril pocity veľkého množstva Slovákov, ktorí nesúhlasia s krokmi súčasnej vlády ani prezidentky Slovenskej republiky. Na Slovensku v poslednom období eskaluje napätie. Vyvrcholilo to z radov, kedy na našom území budú bezdôvodne cudzie vojska, čo prirodzene neprispieje k uľudneniu situácie. Dezinformácie dennodenne ovplyvňujú verejnú mienku Slovákov. Každý deň vidíme totálnu snahu o konflikt a napätie. Množstvo z nás však vidí pravdu. Zhruba pred tromi rokmi sa na Slovensku začali diať čudné veci. Zo dňa na deň prezidentské voľby vyhrala kandidátka, ktorá nemala spoločenskú podporu a ktorá bola evidentne financovaná z kruhov, ktoré majú napojenie na zahraničie. Vnímal som vtedajší politický tlak na moju osobu, no napriek tomu som ako predseda Národnej rady Slovenskej republiky a predseda najstaršej politickej strany Slovákov považoval za svoju povinnosť zabrániť podpisu takejto zmluvy. Dnes to žiaľ dosiahli a na území Slovenskej republiky budú prítomné cudzie vojska. Viem, že poznáte takéto príbehy aj v iných štátoch, hraničiacich s Ruskou federáciou. Mohli by sme hovoriť o Moldavsku a o pokuse v Bielorusku, ako aj o iných štátoch. Všade tam dosadili alebo sa pokusili dosadiť bábkových politikov. Naše národy prešli ťažkými etapami, no vždy sme mali k sebe blízko. V 90. rokoch sme sa vrhli do demokracie. Potlačili sme vedúcu úlohu komunistickej strany a začali sme budovať nové slobodné štáty. Vnímal som, že aj Ruská federácia prešla ťažkým obdobím. Viem, že prebiehajú rokovania USA a Ruskej federácie. Nás malé štáty žiaľ len pozične využívajú na šachovnici. Niektorí naši občania naleteli. No, podstatná časť Slovákov vníma Ruskú federáciu na čele s prezidentom Putinom pozitívne. A to mi dáva silu a presvedčenie ďalej bojovať za pravdu. Drahý môj priateľ, dovol mi na záver pár osobných slov. Chcem ťa ubezpečiť, že podstatná časť slovenského obyvateľstva inklinuje k dobrým vzťahom s Ruskou federáciou. Osobitne vnímame rozvážne kroky prezidenta Ruskej federácie pána Putina ktorý vyváženou politikou zmierňuje napätie. Píšem ti preto, aby si mu tlmočil náš pozdrav, a súčasne ti chcem poďakovať za obetu, ktorú premiér prinášaš ty osobne. Želáme veľa síl a zdravia. Plne si uvedomujem, ako ťažko vnímate utrpenie ruského obyvateľstva na Ukrajine. Verím však, že toto napätie nebude eskalovať do možného konfliktu. Poviem to jednoducho. Drahý Sergej, hambím sa za ľudí, ktorí za pár grošov predali našu vlasť. História si také momenty pamätá. Považujem však za svoju povinnosť prostredníctvom tojej osoby adresovať úprimný verejný pozdrav občanom Ruskej federácie. Veľa z nás vidí skutočnú pravdu. Verím, že príde čas, že sa opäť osobne stretneme a budeme pracovať na dobrých rusko-slovenských vzťahoch. Zúctov, tvoj priateľ Andrej Danko.